ste si mysleli, že sa nás zbavíte však. Prečo je táto irónia? Na čo je dobrá? Čo bolo, bolo, to smrti dobrý. Poď. Lenže nás sa nezbavíte. Dverami nás vyrazíte, oknom sa vrátime. Prečo si žlčovitý? Táto relácia sa po rokoch vracia na obrazovky. Netreba byť urazený. Poďme. Poriadku, ale hneď na začiatku si treba vyčistiť stôl. Toto čo je, Boris? Prosím ťa pekne, to Stano to myslel obrazne. Obrazne. Typické Slovensko. Iné sa povie, iné sa tým myslí. Takže pôjdeme ešte raz a dúfam, že už naozaj.